Volám sa Jan Mokrý a výhradne som si pre vás pripravil na predaj kompletne zrekonštruovaný rodinný dom nedaleko potravín a kostola v obci Diviaky nad Nitricou. Pozrime si spolu videodispozíciu rodinného domu. Rodinný dom bol zrekonštruovaný koncom roku 2022, zvonku má novú škrídlovú strechu a je celý zateplený. Na rodinnom dome sú okrem iného nové medené elektrické rozvody, znížené stropy, nové plynové kúrenie, nový zásobník tepla, plastové okná, nové interiérové a exteriérové dvere, nové omietky, nové obklady a podlahy. Tichá lokalita zaručuje kľudné a pohodové bývanie. Do kostola je to len pár krokov. V prípade záujmu o obliadku ma kontaktujte na čísle 0949 452 306. Prajem vám pekný deň.